3. septembrový víkend sa stretli Saleziani s hlavnými hercami a ich rodičmi, aby prediskutovali vzájomnú spoluprácu pri príprave nového divadla. Počas stretnutia sa zúčastneným prihovoril režisér Marian Husár, ktorý stručne zhodnotil svoje dojmy i pocity z minuloročného divadla Malý komínár. Ocenili sme to, ako sa chlapci, dievčatá zapojili do tohto divadla, ako značením to zobrali ako apoštolát a ako naozaj silno žili s touto myšlienkou odovzdať myšlienku a posolstvo Don Bosca. Na spomínanom stretnutí bol predstavený aj videodokument, ktorý zachytával pocity hercov, ich vtipné vyjadrenia i samotnú atmosféru, ktorá vládla počas 2 rokov. Počas tejto doby odohrali herci spolu 26 predstavení. Učinkovanie svojho syna v divadle vidím vlastne pozitívne, tým, že čas, ktorý by trávil vlastne pri počítači alebo pri telke, trávi vlastne so Salesianmi a s mladými ľuďmi, pri ktorých si môže vlastne formovať svoje správanie ako aj dušu. Zdá sa nám, že divadlo našim chlapcom určite pomohlo rásť aj duchovne, ale aj ľudsky. Myslím, že každé sústredenie a návšteva takéhoto divadelného predstavenia, teda skúšky, že obohatilo ho a spokojný sa vracal domov, má na to pekné spomienky, takže myslím, že aj do budúcna sa bude zapájať do takýchto akcií. V súčasnosti je napísané nové divadlo s názvom Podpaľač, ktorom by malo účinkovať približne 50 mladých. Podpaľač bude pokračovaním Kominára. Budú sa tam odohrávať vlastne životy tých chlapcov, ktorí boli aj v Kominárovi. A tak bude to aj na ulici, aj v tom Don Boscovom oratóriu. A tiež sa tam vlastne objaví Don Bosco nie iba na konci, ale bude prítomný počas celej hry. A znovu tam bude maliar, taká tajomná postava. No a viacej už neprezradím, tešte sa na premiéru. Zapojenie mladých do hrania v divadle môžu Saleziani i animátori pozitívne pôsobiť na ich správanie. Pomáhajú im rozvíjať ich vlastnosti i talenty. Predpokladaná premiéra nového divadla Podpaľač je naplánovaná na apríl. Z Humeného pre Saleziánsky magazín Lenka Mikitová. Moji bratia hrali na jedničku. A si na nich hrdý? Nie. Nie. A jak tam hrať divadlo? Super!